Tak toto je jedna z tých vecí, pre ktoré som nechcel byť farmárom týždňa. Jedna vec je to zadeľovanie roboty a prehováranie alebo ľudí nútenie do roboty, keď sa náhodou niekedy im nechce alebo niečo, alebo je ťažšie stávanie alebo takéto. A druhá vec je presne toto, že farmár týždňa má tú nemilú povinnosť zvoliť niekoho z nás, sluhu proste. Porozmýšľal som, podúmal som, no a jedným z sluhov bude, čo myslím si, že pomôže aj na jednej strane, pomôže aj nám a ukáže sa proste, aký je kuchár. Pritom sám povedal, že by mu to bolo nie proti srsti, takže jedným bude Timmy. To voľba mi príde fakt, že nelogická, že ma zvolil. Ja som zvedavý, že ako zvládnu tento týždeň bez mojej pomoci, pretože Adam vraví, že nechce pripustiť, že som tu nejaký makač, ale myslím si, že tu makám dosť a zaslúžil by som asi trošku nejakú úctu alebo rešpekt. Druhý zase potrebujem, aby tam proste bola nejaká tá zodpovednosť proste a nejaká tá úroveň toho všetkého, keďže Roman bol teraz, Mirka bola už predtým párkrát, aj keď Ľudská bola predtým, ale proste viem, že ona si to bude vedieť ošéfovať čo najlepšie. A verím tomu, že aj keby proste potrebovala bude pomôcť, tak proste budem tam a budeme sluhovia traja. Stávať budem s nimi a pomáhať im, ako sa bude len dať, plus ešte ďalšie roboty. Takže druhá bude Lucia. Bomba, čakala som to už včera. Mala som to v hlave, túto kombináciu. Len som stále v kutiku duše dúfala, že predsa len je férovejší. Nie je, je to hráč, normálny hráč, ktorý sa nechal ovplyvniť zvyšnými dvoma členmi našej generácie. Tak veľmi chcú ma odtiaľto dostať preč, že zabudol aj na to, že som členom tejto generácie a že som sa pri nich stavala a za nich stavala aj čo sa volieb týka. Sluhovia na tento týždeň, Timo a Lucia. Sluhovia, dodržiavajte všetky pravidlá. Sluhovské povinnosti robia sluhovia, teraz si oblečte mundúry a presťahujte sa do sluhovne. Jeden z vás, sluhovia, bude zajtra farmármi zvolený za prvého ohrozeného. Išlo o robotu proste, nie o nejaký kalkul, čo sa týka vyhodenia. No a keď príde na lámanie chleba volenia toho prvého ohrozeného, tak som si istý, že zvolia Timmyho a nie proste Luciu, lebo proste Lucia podržala ich.